robot mi Tam vypne. v tom niečo poriešiť. Chcel som si dneska zahrať Roblox, ale musíme ísť Vôbec asi nie. na inú hru. Dneska je streda, či... A mohli by sme ísť na... No, však je streda, hovorím, že je streda. Ako? Aj keď sa vrátim z toho. Ja vyberiem náhodou. Ohľadom tých papírov, že čo s tými papírmi? Niečo vidíte v tom svetle? Už je pomaly 2 mesiace a fúri akože... Jak si sa fúri nemajú. Že fúr nič nedošlo. Tak budete mať teplotu mojich rodičov. Môjho detka a ocina. Deha ten bol. Kúšon. Na tohto tak pekne pozerám. Among Us. Keď to nepasí. Musím aspoň táto. Alright. Čiže dnes to nie je taký, že? My sme nemali tu. Alright. Play, dám. Ale musím si otočiť kameru. Play. Does it work? Co to je celý? Installs. No. Tak jednoduchý kruhový objazd, ja nechápem tie nehody. Nerozumím to. Jú, zmení, okej. 2 druhy. Kde sa môže uhnúť, vyhnúť, môže ísť do... Nerozumím tým ľudia, ako to môžem nejako pochopiť. To je o šoféroch. Všetko len o šoféroch. Áno. Tak. Keď tam bola obyčajná ona križovatka, tak tam boli havárie. To je šoféroch. A ty kam ideš s tým kamionom? Do centra mesta ideš? A čo si sa ty s konou zrazil? Čo tam je zákaz? Tuto to má na tabuli, že tam je zákaz.